A teraz, áno, čo sa týka tej zahraničnej politiky a migrácie. Prepáčte, ale takto vedenú debatu považujem za nedôstojnú. Veď existuje tu celospoločenská dohoda, že ekonomická migrácia nie. Proste ja nepoznám politika, ktorý by povedal, že podporujem ekonomickú migráciu. A toto sa dá vyriešiť veľmi ľahko a bez emócií. Ja by som nie len, že v prípade, že by vláda niečo robila, že ničím by som to nepodmieňoval, proste vzal by som si poctivo tie právomoci v oblasti zahraničnej politiky späť, pretože sa nejdem do toho úradu ulievať a zašívať. Nie len v niektorých prípadoch, ktoré si vyberiem, ale proste tak, ako mi to ústava umožňuje, by som sa zhostil tejto úlohy, chodil by som pravidelne na samite Európskej únie a ja vám garantujem, že otázka kvót, ktorá keby sa aj nastolila, proste neprejde, proste nie. Je tu, no, zatiaľ je to nefunguje jedna, táto otázka. No, je to jedna z mála otázok, kde existuje celospoločenská dohoda, tak nevyrážajme otvorené dvere a nestrážme občanov, lebo také veci, že po nociach chodí v Bratislave veľa občanov tmavšej prati. Ja som rád, že je tu veľa turistov. A prepáčte, ale aj to, pán Harabin, vy sám ste napísali a neodvolali ste to, že k 1. júlu sa má vláda naviesť 11 tisíc černochov. Preboha, nestrašte ľudí, je to nedôstojné. Táto téma by sa mala riešiť bez emócií, pretože vnášame do toho zbytočný chaos, do otázok, ktoré sa dajú riešiť racionálne a s chladnou hlavou. Dobre, prezident republiky, posledná veta, by mal prebudzať v ľuďoch to najlepšie, čo v nich je. Nie štvať tie najnižšie ľudské pudy, strach, hnev, nenávisť. To proste je nedôstojné, ano, na hlavu štátu. Pán Hrami, zareagujte, ale ja ešte doplním tú otázku, pretože je tu istá skupina obyvateľov, ktorá teda tzv. Slnečkári, nebudeme si hovoriť, tak ich nazýva celá spoločnosť, ktorí teda majú záujem pomáhať migrantom. Prezident má byť prezident všetkých občanov. Myslím, že to je floskula, ktorá, verím, platí. Čiže ako chcete byť prezidentom všetkých občanov aj tejto skupiny ľudí? Aj na pána Chmelera, aj na pána Kraňáka súhlasím s tým, pokiaľ ide o zahraničnú politiku. Samozrejme, že sankcie nemajú byť. A navyše sú v rozpore s medzinárodným právom. Pretože na každé sankcie v zmysle charty OSN musí byť súhlas Bezpečnostnej rady. Čiže tí politici, ktorí chodia a hovoria u nás, že teda sú proti sankciám a idú tam a hlasujú, porušujú medzinárodné právo. Žiadny hoax, pán Chmelár, nie, skutočne nie. Ja som napísal, že podľa určitých informácií má tu prísť. Ja som netvrdil. Prečo šírite klebety? Podľa určitých informácií. A tie určité informácie? Počkajte. A zdroje máte? Na to reagoval, nie, nepoprel to nikto z ústavných. Policajné prezidium reagovalo, alebo kto, že k 1. júlu nie. A kde máte za ruku, že k 1. septembru nie? Alebo k 1. októbru? Pán Chmelár, iba vtedy, vy tvrdíte, že netreba strašiť ľuďmi. Prečo minister zahraničia alebo premiér sa nedištancuje od Marakešského protokolu? Veď on je pre nás záväzný a tam práve sa nastolila otázka. Nie pozastavenia procesu migrácie, ale dokonca riadený proces. To nie je žiadne strašenie. Koľko je teroristických činov v Európe? Vyše 500. Migranti znasilňujú európske ženy, páchajú trestné činy. A naši politici čo robia? Formálne nie a podpíšu Marakešský protokol. Iba vtedy môžeme rozprávať, že nám nič nehrozí, keď sa dištancujú a odvolajú našu účasť a záväznosť vo vzťahu k Marakešskému protokolu. Pán Harabin, platí alebo neplatí? Jedna malá platí pre nás. Iba pre Maďarsko neplatí. Aj na webovej stránke v Bruseli si môžete nájsť, že jedine neplatí pre Maďarsko. Tak prihlásme sa k Maďarsku v tomto smere. Pán Harabin, keď nechceme narušať jednu vec, ak dovolíte, aký je zdroj tejto informácie, odkiaľ vy ste pri tom boli, pri podpise, alebo odkiaľ máte tú informáciu, že takýto protokol bol podpísaný?
protokol, viete, ako v Marakeši. Pán redaktor, ja s pánom Harabinom nesúhlasím vo veľa veciach, ale tu musím potvrdiť, že má pravdu. Protokol, ja sa pýtam, bol podpísaný, áno. Je... Nadväzoval na Rabacký, na Rabackú konferenciu afroazijskú. Na Rabackej konferencii tam práve sa hovorilo, že sa bude regulovať a pozastaviť. A tu sa uvoľnil celý proces. A teda zaregistrovali ste včerajšiu reakciu pána Macrona. Pán Macron povedal, že pokiaľ nebudeme prijímať migrantov, takže nedostaneme eurofondy, čiže nás ešte idú. Tak je to návrh, a nie nový. No nie, ale to dobre. Je priamo ohrozenie. Dobre. Pozrite, on tvrdí, že my potrebujeme európske riešenia, nie. My sme zvrchovaný štát. My potrebujeme naše riešenia a zabezpečiť bezpečnosť našich občanov pred tým, čo nám hrozí. A čím je zaplavená celá západná Európa. To nie sú strašenia, ani pán Chmelár. To je tvrdá realita. Ja som to nepovedal. To je tvrdá realita. Jednu vetu vás poprosím, a Marakešský protokol pre nás platí. Pán Harabin, prosím, trošku ma rešpektujte, lebo je to aj viacero diskutujúcich. Pokiaľ minister zahraničia dá vyhlásenie, že neplatí, tak sa mu ospravedlním. Prosím, jednu vetu, potom pán Zábojník a potom pán Krajniak. Ešte raz, môže platiť ako prezident republiky, proste keď si vezmem tieto právomoci späť, tak to proste nebude. No, o to ide. Ale ja vám hovorím v tom, čom sa odlišujeme, že pre Boha živého nevzbudzujme vášne. Viete, vy tu stále hovoríte o migrantoch, ktorí páchajú násilie na Slovensku. Držme sa faktov a štatistiky. No keď sa páchajú brániť... násilie bieli extrémisti, keď to mám tak týmto jazykom povedať. A nie moslimovia alebo niekto. Tu nie je teraz taká situácia, aby sme museli... A keď in zabil slovenského občana, to bol bielý extrémista? Aby sme museli hovoriť... To bol bielý extrémista? Nie, ale hovorím vám... Objektívne, štatisticky... Tak ja štatistiky pozor, na Slovensku je problém s násilnou trestnou činnosťou bielých extrémistov. Ak dovolíte. Pán Zábojník sa hlási zo všetko. Nerobme z jednej normálnej pouličnej bitky celospoločenský problém. A to nebola normálna spoločnosť, to bola vražda. A nepečiatkujme pouličnej bitky s následkom smrti. Pani, takýchto vražd, viete, koľko je pán Chmelár na Slovensku? A nerobia sa okolo toho demonštrácie a sú aj opačného charakteru. Ja chcem povedať, že nepečiatkujme Slovensko a Slovákov za extrémistov na podklade tejto skutočnosti. Dobre, páni, ja dovolíte. Statistiky vám ukážem. Pán Harabin, musíte niekedy aj počúvať. Áno, hovoríme si, ale ja sa snažím to vrátiť. Úprimne vašu pripomienku. Ďakujem veľmi pekne.